V lesnom hospodárstve na Slovensku pracuje takmer 17 000 ľudí. Približne polovica z nich je zamestnaná a druhá polovica sú živnostníci. V minulosti pracovali v lesoch prevažne muži, no situácia sa postupne mení. Napríklad štátny podnik Lesy Slovenskej republiky zamestnáva cez 3 000 ľudí, z toho asi 40% sú ženy. S kamerou sme sa vybrali na lesnú správu Dubodiel v Trenčianskom okrese. Sprevádzali nás dve lesníčky, Petra Jankejová a Veronika Malová. Ja nepochádzam z lesníckej rodiny, ale moji rodičia ma vždy viedli tej láske k lesu. Vždy sme chodili na turistiky, na prechádzky, bežkovali sme, takže nejak z toho tak vyplynulo, že tá práca v lese je to, čo by som chcela robiť. Moji rodičia sú obidvaja lesníci, čiže som bola k tomu vedená. Stále žijem v takej dedine pod lesom, čiže mám veľmi blízko k prírode, k lesu. Asi to mám v krvi tak trošku. Organizačná zložka OZ Považie ročne zalesní umelou obnovou okolo 60 hektárov, ale k tomu samozrejme sa snažíme využívať aj prirodzenú obnovu, takže plus nejakých 100 hektárov je ešte prirodzenej obnovy. Na tých 60 hektárov je to zhruba 300 000 kusov sadeníc. Z toho počtu 300 000 sadeníc je zhruba polovica tých 150 000 buka, po 30 000 je to smrek a dub zimný. Samozrejme snažíme sa aj smrekovec vnášať do porastov, no a nezabúdame ani na cenné dreviny, javor a jaseň. Je problém zohnať ľudí do tejto práce? Je to problém, pretože je to sezónna práca. A tento rok to urobili tak, že vlastne sme vysúťažili na 4 roky. Ľudia môžu mať na 4 roky zmluvu a majú istotu a vedia, že budú pracovať 4 roky na tejto lesnej správe. Sú vlastne zamestnaní na trvalý pracovný pomer, inak by si myslím, že šikovných a spoľahlivých ľudí by som nenašla. Hovoríme o šikovných a spoľahlivých ľuďoch. Vyžaduje to aj nejaké odborné znalosti, aby vedel v tom pestovaní lesa pracovať ten človek? No na odborné znalosti je tu hlavne lesník, potom som to ja. Myslím, že už sú tak naučení, že sa na nich môžem spoľahnúť a že tie odborné znalosti majú, aj keď nemajú vzdelanie. V minulosti bola pestebná práca doménou žien. Ako je to u vás? Koľko tam robí žien a koľko mužov u vás? Ja mám 3 ženy a 2 mužov zamestnaných. Väčšinou nám chodia pomáhať starí ľudia, dôchodci, ešte takí vitálnejší, ktorí vládzu chodiť po horách. Mladých ľudí si trúfnem povedať, že za posledných 5 rokov som nemala zamestnaných žiadnych. Ak príde, tak príde mladý človek na týždeň, na 2, ale väčšinou to nevydrží pracovať takto v horách s motikou, s náradím, v teple, v zime, keď mrholí, keď je, ja neviem, sneží, tak stále musíme to stihnúť. Tak na dnešok máte hotovo, môžete ísť domov. Ďakujem vám veľmi pekne, bolo to super. Zajtra sa stretneme pri snehovej jame. Tondo, pošlem ti v SMS-ke, koľko zoberieš stromkov, zoberieš všetek ten javor, čo tam máme. Tento rok napríklad sme zalesňovali 40 000 kusov na tejto lesnej správe. Stačilo mi na to 6 ľudí, čiže mojich stálych zamestnancov, nemusela som nikoho brigádne zháňať. Minulý rok sme zalesňovali 100 000 stromkov na tejto lesnej správe, takže som mala 14, čiže 4 zamestnancov a zo pár brigádnikov. Koľko sú schopní vaši ľudia zalesniť za deň a od čoho to závisí? Je to veľmi individuálne od každého porastu, každý porast je iný, keď je veľmi zaburinený alebo nie je vôbec zaburinený a záleží to aj o to, či je to jamková alebo štrbinová sadba. Jamkovou sadbou je to okolo tých 150-180 stromčekov za deň a štrbinovou sadbou je to viac, je to do 200. Túto obnovu sme pripravovali už v septembri. Pripravoval sa plán zalesňovania, kde sme teda určovali plochy, ktoré pôjdu na zalesnenie v tomto období. Priemerné náklady na obnovu lesa na 1 hektár v rámci nášho závodu vychádzajú okolo 2700 až 3000 eur. Vysadením stromčekov však starostlivosť o les iba začína. V ďalších decéniách bude treba les vychovávať. Potom vyžíname, robíme výžin, náter, čiže ochrana proti odrizu repelentom, výruby, nežiaducí tenšín a krov a prerezávky. Vlastne o sadenice sa staráme vlastne do 5 až 7 rokov, kým sú to mladé lesné porasty. V niektorých prípadoch do 10 rokov je ten úplný základ, ktorý dávame tomu lesu.